Ahojte, s Lianou sme si pre vás pripravili nový recept a dnes sa vrátime do peče celé Slovensko, kde sme skladali strechy a jednu parádnu si dnes spolu upečieme. Kombinácia nadýchaného korpusu a poctivého, dobre našľahaného čokoládového krému je vždy skvelá voľba. Ak robíš klasický maslový krém, ako základ ti výborne poslúžia krémové pudingy od Liany. Sú vo viacerých príchutiach a ty si len vyberieš ten, na ktorý máš chuť. Ja som zvolil príchuť tmavej čokolády. No a aby bol krém chuťovo výrazný a bohatý, pridal som aj samotnú čokoládu, ktorú pod značkou Liana už tiež nájdeš na ich e-shope. Na prípravu korpusu som využil overený bezlepkový cake mix. Zoznam surovín a postup na skladanie dezertu nájdeš v popise videa. Ak máš predtým rešpekt, jednoducho si dezert poskladaj ako klasický rez. Ale myslím, že aj dizajn strechy s využitím superproduktov hravo zvládneš. Tak neváhaj a pusti sa do toho, lebo tento recept určite stojí za vyskúšanie.